Eva. Transportnost. Zavlazenej časti ideme cúvať do garáže. Druhý pokus. Takže ďalší účastník, ktorý s hosťou trošku pomôžeme a už to pôjde. Výborne. Koľko málo stačilo? Mieste. Vynikajúco. Trošku slalomu a ideme do blata hore. A ideme hore do blata. Uvidíme, ako si poradí Pegas s nástrahami. Blata na trati. Pešak traktor, pešak košer. Vyviniť nejakej. Á, je tam. Výborne. Ďakujeme za váš podpis. Toto si naozaj trošku do posláky. Hlavnej časti. Touto dorazila. Teraz sa na ktoré chlopy povzdychli, toto isté to dorazila. Keď aj vetreska v nej zostáva, táto už dorazila. Ešte kus. Kus s volantom motivátora dolu. Abo nie. A najlepšie by bolo, keby tak urobil teraz. Mima potem na tej. Jedna túra odstavená. Tak, jedna túra, druhá túra. Poď sem, on ide tu okolo. Trošku blata. Plný plyn a bíja. Mima. Mandík ide do žúry. Tak, nech sa páči. Presne takto to má vyzerať. Nech sa páči, dámy a páni. Tibor Kvaša je Poprad. A jeho čaká Pavla Čura. A teraz to príde. Kto by to povedal, že nástrahy trate v Kobyľniciach urobia problém takému skúsenému pretekárovi, akým je Tibor Kvaša z Popradu. Kto by mal biele tričko, celkom ešte čisté, môže sa tam ísť postaviť. A zároveň vás znovu vyzývame, aby ste stali za opaskovaným priestorom. A teraz vidíte prečo. Preto.
výborne. A čekajú nás zákerné džúry, všetky 3. Tak. Prvá džúra, odťahovka. Navrhujem pomocne skladať salát. Musíš dvihnúť na hydraulike toto, ne? Kublata, Fečovi do stánku ku kolbáskom. A ideme do veľkej žúry. Poďme! Pozbudíme Jožka. Prosíme druhý pokus. Dobre na to išiel. Stojí to tá veľká žúra za minus 20 sekúnd. Dobre. Ešte raz a pôjde. Ešte trošku. Slabo pozbudzujete, je to preto. Mám taký dojem, že Jozef sa prekope až na druhú stranu. Tak potom to tá veľká žúra bude už fakt najväčšia žúra. Jedna žúra, druhá žúra. Výborne. Dušan, ale dopredu, idem dopredu. Nekúkaj napravo na ľavo. Offroadové špeciály. Ale vyhľadil ochotný 100 chlapov sa postaviť proti traktoru a vyhľadili ono. Ten traktor bude ďalší 100 chlapov a 100 chlapov bude jedna žúra, druhá žúra, tesne vedle. Takže jedna žúra, druhá žúra, výborne. Nevadí. Však na tým panéru napísané extrém. Tá extrém. Na prednom sedadle prvá žúra, druhá žúra. Výborne, zrovnané.